Navštívte showroomy Opel Počasný Asti. A vyberte si svojho parťáka na cestu. Opel Akadémia je veľmi pekný projekt, kedy v podstate tiež dievčatá prišli s nápadom, že by sme mohli spraviť nejaké videá s takým mierne edukatívnym charakterom. Ako robí vláčik? A ako robí autičko? Výborne. Počkaj chvíľu. Mami, zavez ma o 7:50 do školy, lebo o 8:00 mám dôležitý meeting kvôli geografii. Ahojte, moje meno je Aďo a do autoškoly som potreboval niečo atraktívne a spoľahlivé. Zvolil som značku Opel. S novou vlajkovou loďou Grandland sa posúvame na úroveň HD LED-kových svetiel. To znamená, že o osvetlenie priestoru pred autom sa stará 50 000 pixelov. Na interiéri je najviac vidieť, že vlajková loď Opel Grandland je postavená na novej platforme, s novou technikou, s novými nápadmi. Po dlhých rokoch prichádza Frontera ako trochu iné auto. Priestranné, pohodlné, 7-miestne, kompaktné SUV. Nový Opel Frontera okamžite vynikne svojim nápadným dizajnom. Toto auto má teda za sebou veľa slovenského miestneho engineeringu, vlastného vývoja v trnavskej fabrike Stellantisu. Toto kompaktné SUV znesie na streche záťaž až 240 kg. To je len o 60 kg menej ako zvládne Defender. A toto je podcast Podcars, ktorý ti prináša Opel. Jazdili sme rôzne Opel, dodávky sme mali, kvôli dodávkom to vzniklo. Astra je, by som povedal, najúspešnejší model značky. Momentálne v súčasnosti máme Astru so všetkými možnými pohonmi. Jazdím teraz momentálne na Grandlande GZ a z pohľadu teraz by som si vybral, ak mám mať jedno auto, tak by som si vybral plug-in hybrid. Toto je Vin. Vin Diesel. Chcela by som poďakovať všetkým, ktorí vo mňa verili. Poďakovať Oplu, že vo mňa stále verí. A chcem sa poďakovať tejto mojej rakete, že to opäť zvládla.